Tesla Model 3 Performance, test kapacity akumulátora počas nabíjania z 10 na 90%. Auto pripravené na akumulátor len 10% a ide sa nabíjať. Predpokladaný čas 1 hodina 15 minút. Najazdených takmer 50 000 km. Celková spotreba za 50 000 km, vrátane zimy, ktorá bola síce ale slabšia, ale je to vrátane zimy. Lebo auto som prebral, myslím, že 9. mesiac v roku 2019, len 172 hodín na kilometer. 500 koňový superšport s pohonom na všetky 4 kolesa. Je pravda ale, že nechodím zbytočne rýchlo, vozím sa tak normálne, dodržiavam rýchlosti. Ale tá spotreba je úžasná. Na chvíľku som sa prišiel usadiť do auta. Ale nebudem tu, ani som tu nebol. Aktuálne 74%, akumulátor prijal 46 kWh. Pozrime sa, koľko vydala nabíjačka. Štambolo. Fíha. Ten rozdiel je obrovský. Táto nabíjačka má, myslím, že podstatne väčšiu spotrebu ako tá nabíjačka pri Prievidzi. Tento rozdiel som si všimol, už keď som testoval, je tam video, kde to testujem, myslím, že po 32 000 km. Tak nabíjačka zobrala, myslím, že až 67 kWh, ale auto prijalo len 59 kWh vtedy. Teraz som si pozeral tie videá, aby som mal prehľad, jak to bolo. A táto nabíjačka má jednoducho väčšiu spotrebu. Kľudne si to pôjdem overiť potom pri Prievidzu, keď to budem testovať napríklad, vymyslím si, po 60 000 km, že či tam bude ten rozdiel pri nabíjaní nabíjačka versus reálne prijatá energia do akumulátora menšia. Či ten rozdiel bude menší. Tak či tak, ďakujem Slovnaftu za túto nabíjačku, je zdarma už asi rok. A je to relatívne spoľahlivé nabíjanie. Občas tu človek stretne elektrické auto a keď sa ešte začalo nabíjať, nie je problém prejsť k inej nabíjačke. Prijatých 47 kWh a nabíjačka vydala, to je šialený rozdiel, 54,2, teraz nabehlo 48 čerstvých, myslím, že. Takže to je 6,3 kWh, zobrala len nabíjačka navyše, straty pri nabíjaní. Wow, to je trošku neúsporné. Akože nie je to nič strašné, ale je to o pár kW viac ako tá iná nabíjačka, ktorú ale ešte pôjdem určite preveriť. No, som zvedavý na výsledok. 76% do 77 čerstvých, 10% by malo byť aktuálne ešte stále cez 7 kWh, takže to máme asi ešte 8,2 kWh približne. To by bolo 58 kWh možno príjme auto. Úplne na začiatku
auto prijalo úplne nové, keď som točil to videjko, tak auto dokázalo prijať do akumulátora 61 kWh a bolo to dokonca čerstvých 10%. Teraz som to mal vybité tak, že tých 10% tam už chvíľku bolo, čiže bolo to možno tak 9,5%, alebo neviem, jak to presne berie to auto. Vlastne 10,5%, tak, keďže odbudne 11% na 10, tak v tej chvíli by to malo byť 10,99%. Takže cca 10,5%. Ten rozdiel tam môže byť maximálne 0,5 kWh. Auto má najazdených 50 000, takže ten výsledok je podľa mňa absolútne úžasný. Ten dojazd nie je vybalancovaný správne, pretože ak auto príjme 58 kWh a na začiatku prijalo niečo malinko cez 61, tak by to bola strata nejakých možno 3 kWh, 3 aj volačo, lebo predpokladám, že príjme 58 aj volačo, takisto jak na začiatku 61 aj volačo, takže 3 kWh. A spotrebu, dojazd sa určuje podľa spotreby 15 kWh, pardon, 150 Wh na kilometr, čiže áno, 15 kWh na 100 km. Tým pádom na 3 kWh podľa normovanej spotreby je možné prejsť, ak to správne rátam, na 10 km, je to 1,5 kWh, čiže 30 km. Tak potom nie. Pardon, 20 km. Na 10 km je to 1,5 kWh, ak mám stratu 3 kWh, tak je to 20 km, ale vlastne auto mi ešte donedávna vedelo vtedy po tom teste, ak som ho nabíjal dva razy po sebe naplno, tak vtedy už pri treťom nabití, ktoré som už ale neabsolvoval, ale mi ukázalo, že by dokázalo prijať, teda prejsť na jedno nabitie až 481 km. V tom momente som tam mal najazdených, myslím, že nejakých 41 000 alebo tak nejako kilometrov. Takže vlastne by to aj sedelo. Podľa kapacity predbežne by som mal stratiť nejaké 3 kWh po 50 000 km, čo je strata 20 km. Čisto nové auto má dojazd 499 km. A mne ukáže dojazd, aktuálne mi ukáže dojazd auto, keď je plne nabité, 476, ale dám ruku do ohňa za to, že ak by som ho nabil 3 krát po sebe naplno z nuly alebo z 10%, tak by sa to vybalancovalo a ukazovalo by tam tých minimálne 479 km. Takže v podstate to sedí úplne presne. Tak uvidíme, koľko to tam bude, keď sa to nabije na tých 90 a ukončí to nabíjanie. 81%, 51 kWh. No, papa tá nabíjačka. Tak sa nabíjanie blíži ku koncu. Aktuálne plus 57 kWh. Veľmi by som si tam želal tých 58 kWh, ale neviem, či sa podarí. Ak sa chcete odviezť na tejto mašine, ajajaj, tak sa asi podarilo. Nabíjanie ukončené, plus 58 kWh, presne podľa predpokladu. Zapína chladenie akumulátora. Takže je to presne tak, jak som hovoril. Strata len asi 3 kWh, čo presne sedí úbytku 20 km podľa toho, čo prepočítava auto podľa tej normy 150 Wh na kilometer. Je to podľa normy EPA. Dojazd 427, ale ak by som to nabil dva razy po sebe na 100%, ukázalo by aj 429, možno aj
možno aj 430, možno. Možno 431. Takže to plus 48 kWh. A nabíjačka, neviem či ešte ukáže. Ukázala. 65,4 kWh, čiže strata asi 7,4 kWh. Tak a to je všetko. Ahojte.